Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 3 napovedy a ovplyvnenie len ľahké úlohy. Čo v prísloví mel je pomaly, ale isto. Božie mliny. Aké je meno českého režiséra Trošky? Zdeněk. Akej farby je Šrek? Zelený. Katedrála Notre Dame stojí v Paríži. V ktorom meste nájdeme chrám svätého Jakuba? Za storočia si Češi vybrali pesničku Škoda lásky. Prvé číslo bude na miesto otáznika. Šestodvanáska. Ako to bude súvisieť s týmto výsekom, to číslo? Keby som to vynásobil, to by bolo príliš veľké číslo. Krát 6 by to šlo, 612. Len prečo krát 6? 7 minus 1 je 6, 102 krát 6. Že by to bolo tak. 135, 7 minus 2 je 5. Krát 5. Zdá, že to tak bude. Takže 51 krát 6, to je 306. Také nič tu není. 51 krát 6. Alebo, že by 17 krát 4. To tiež nevychádza. Zaujímavé, že 78. To nevychádza. Vychádza to tu 102 krát 6. Tu 135 krát 5. Na týchto dvoch to vychádza. A prečo to nevychádza tu? 78 krát čo je 468? Je len 78. Tu mi vyšlo 6. No, 78 krát 6. Prečo krát 6? Tá 6 je tu. To vychádza. A tu to už nie. 51 krát čo? Krát 2 nie, krát 3, 153. No vyšlo to, ale prečo krát 3? 51 krát 3. To vždy opačným, že 102 zoberiem a zoberiem 100, toto by šlo 135 a tu potrebujem 5, alebo to vydeliť 51 na 17 je 3 a potom to vynásobiť,
výsledkom. No, tak by to šlo vydeliť a potom vynásobiť výsledkom. Čom bývala baba Jaga v Mrázikovi, v chalúbke na kuracích nohách? Ktorý minerál je najtvrdší? Diamant. Ako sa volal doktor, ktorý mal byť utopený vo filme Václava Vorlička? Doktor Mráček. Hlavné mesto Indie. Prvý človek pristal na mesiaci v storočí. 1900, to malo byť 20. nie? Slavná budova Opera House je v Sydney. Seriál Sex v meste je v New Yorku, myslím. Aký bol Hurlinkov obľúbený dopravný prostriedok? Kolobežka. Ako sa nazýva rieka, ktorá preteká mestom Rím? Tibera. Program v rádiu Kraus a Blondína uvádza Jan Kraus a Jan Kraus a Miluše Bitnerová. Miluše Bitnerová. V akom meste sa narodil Judista Krpálek v Ihlave? Skener slúži k prevodu fyzické predlohy do digitálnej. Liberecký kraj Ečko by som dal. Ako sa volá sestra americkej tenisky Sereny Venus? Najvyššie európske pohorie Alpy nenájdete v ktorom štáte? V Rumunsku. Prekvetajúci vták je najväčší na svete. Albatros. Jadro atomu tvoria protóny a neutróny. Ktorá z vedených planet patrí medzi tzv. Trpazličie? Ceres. Ktorý z týchto štátov na území Ameriky je socialistický? Kuba. Na miesto otáznika dve pod sebou, čiže peťka. Ktorá z uvedených hlbokomorských priekop je najhlbšia? Mariánska. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Červená jednotka. 1 plus 1 sú 2. Aby tam bola 0, tak jedine osmička, takže modrá je osmička. 2. Nič iné tam nemôže byť. Kto bol trénerom víťazného hokejového mužstva Českej republiky v Nagane? Linka. Ktorá planéta v slnečnej sústave je najväčšia? Jupiter. By som aj mohol byť strieborná úroveň, nie som. Ešte 57 bodov, to je veľa. Na povedy, prvýkrát naklonovali ovcu. Doplňte číslo. To nejaké mocniny. 1 krát 1, 2, 2, 2 krát 2 sú 4. Osmička mi tam pasovala, to je mocnina. V bajkách je hlavnou postavou zviera. V akom roku bola natočená rozprávka Princ Bajaja? Vymeníme otázku. Ako sa časovo datuje Batola? Mali by sme 0,3. Ale vyhodíme.
Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? Tak čo je? Máme toto, uložíme to dovnútra. Čo je rovnaké? To vypadá okrem krúžkov, krúžky zostať spodný. A čo je rovnaké to vypadá? Dobre. Takže táto čiara by mala vypadnúť. Aj táto. Takže bude tam jedna šikmá čiara. Štvorec to musí byť, nie? Štvorec dali jedne tu, len. Aha, tu v strede. Hľadám stred. Takže musí tam byť kruh jeden, tento. Táto čiara vypadne. Tento kruh, aby vypadol. C-čko mi to pripadá. Lebo keby som dal B-čko, to je na inom mieste. C-čko. Neobmedzené nápovedy, takže si to môžem kontrolovať. Škoda, že to nebolo neskôr. Žižka pobýval v tábore. Ako akom poloostrove sa nachádza Španielsko, Pirenejskom. Ešte by to malo byť aj teraz. Forrest Gump to bol Tom Hanks, myslím. Čo váži len 1,4 kg a riadi každý nás pohyb mozog. Na Peninskom polostrove, ktorý tvarom pripomína Čižmu, leží štát Taliansko. Václav II. Bol synom Karola IV. Alebo Přemysla, aby som Přemysla Otakara. Přemysla Otakara II. Václav II. Přemysla Otakara II. Ktorý obrázec zapadá do logické rady? Tak bude to čierny obrázec. To srdce sa posúvalo ako... Bolo tu... Takže posúva sa proti smeru hodinový kľúček. Takže malo by byť naspodu. Naspodu a otočené nahor. A čierne. Nahor je toto jedine. Takže by to malo byť toto. Ačko. Pretože Václav IV. Nemal syna a vládol jeho brat Zikmund. Václav IV. Zikmund. Čo bude na miesto otáznika? 4 minus 2 na druhú 0, 7 minus 2 na druhú 3, 15 minus 2 na druhú 11, 37 minus 2 na druhú, to je 4, 33. Dobre, nestratil som život. Koľko bodiek má byť na miesto otáznika? 5, 6, 11. Nejako súvis hľadať v riadku. 5, 6, 3, 4, 3, 2, 1. Potom položím nápovedu. Tieto domy na mi zatiaľ nejdu. 5, 6. No, skúsim to poštitovať. 11,
a 3 je 14, takže prvý riadok 14, druhý riadok 7, 9, 10, tretí riadok 10, 16, 14, 10, 16, 7, 12 by tam pasovala. 7, 5. Dobre, dáme nápovedu, že by naozaj to 5. Nie. Jednotka. A prečo? 5, 7, 8. No aj to by šlo. 8, 10, 14, 16. S tým nejaký súvis. 8, 10, 14, 16. Prvý zvolený štátom neleží v Ázii. Džibutsko, to malo byť asi v Afrike. Prvoligový futbalový tým Baník je v Ostrave. Ktorý autor nepatrí medzi ruských spisovateľov? Pavlo Neruda. Doplňte číslo. 2x3 je 6, 3 na 2 je 9. Tam to vychádza, ale tu. Má povedať nevymeniť. 1, 2. 9, 3, 3. 6 plus 3 je 9, to by šlo. Ten tu nepasuje už tu. Dvakrát 3 je 6. Tu sa to dá nejako vypočítať to číslo, ale v každom je to nejako ináč. No tu dostanem 6, 3x2 došiť to. Len tu to už až nepasuje. Pasovalo by 2x2 je 4. Šesť plus 2 je 8. 3 plus 6 je 9. Štyri plus 3 je 7. Jeden plus 1 je 10. 6 je to na sčítanie, ale skúsim to sčítať dokopy. 9, 18, 20. Tak tam je 20, tu je koľko? 10, 16, 20, 16, tu je 7, 9, 15. Nenašiel som tu žiadny vzťah. No čo? Dám tam dvojku. Nie. Osmička dokonca. 2x4, 8. 8, 4, 6, 7. Osmička. No, neviem prečo. 8. divadle spolupracoval Voskovec, Verich, Suchy. Voskovec, Verich, Jaroslav Ježek. Voskovec, Verich, Ježek. Ktorý obrys budú mať kocky? 4 na spodu, to je všade. Potom 2 vedľa seba, 3. 2 vedľa seba. Tento by to mohol byť. 3.
Teda číslo bude na miesto otáznika 5, 10, 15, 20, 25, 78. O 2, o 4, o 8, o 16, o 32, to je 63. Ktoré vody neomývajú brehy afrického kontinentu? Tichý Atlantický, dáme tichý. Tichý oceán. Dva životy už iba. Kto bol prvý prezidentom USA, na ktorého bol spáchaný atentát Lincoln? Brňanský hrad je Špilberg. Teraz mám šancu získať životy späť alebo stratiť. 4 ťažké, no. Zelená míľa King. M-ko je tisícka. V podobe bronzovej išla doba železná. O 1, o 8, 27, 64. Tretie mocniny. 5 na 3 je 125, 229. Dobre, takže dojdeme do konca. Akým písmenom označovaný astat? AS. AT potom. Astat je AT. Neviem, či AS nie je arzen. Astat, AT. Hneď som aj život stratil. Švajčiarsko sa skladá z kantónov. Slávna česká automilová pretekárka Junková. No, toto by som mal získať. 4x toľko bodov. Žuvačka sa rozkladá. Dáme nápovedu. 30, dáme 30 rokov. 50 tam už priveľa. Mal som vymeniť 50 rokov žuvačka. Škoda, škoda, toto som mal získať. To je veľká chyba. Koľko medzi obrázkami rozdielov? 50 rokov žuvačka. Tie stromy sú tam, hádam, rovnako. Tento strom. To bude ťažká úloha, ale vyzerá, že aj tie konáriky sú ako keby rovnako. Plot o jedno menej, jeden rozdiel. Tu je teda by trocha iná farba, no. Že by iba jeden rozdiel. Až 4. No, našiel som jeden. Nádhera. A pritom sú tam až 4 rozdiely. No, dokonca nedojdem. To bol príliš optimistický. Šalina znamená električka. Katalánsko je v Španielsku. Ktorý obrazok je rovnaký? Ideme, že tu má byť citrón. Citrón a jednotka fuč. Lísky sú tam dva. Tak bez jednotky. Teraz palička. Tak zostáva toto. Je to prekrížené. 3, 4, 6 zatiaľ žije. 3, 4, 6. Citrón nie je tu. Žije 3, 6. A čím sa teraz líši trojka a šeska? Trojka to má toto, takže to je trojka.
ktoré číslo bude na miesto otáznika. Takže disky súčet 30. Áno. 16 plus 14 je 30. Ako sa volá pohorie na západnom pobreží Južnej Ameriky? Andy. Najznámejší český športovec, hode oštepom železný. Dedina Slunce sem vidia Moštice. Aké národnosti bol Edmund Hillary? Novozelandský. Ako sa volá kôň? Šemík. Aká je základná jednotka elektrického prúdu? Amper. Jablko radíme medzi Maurice. Kde pramenie Vltava na Šumave? Rezno Regensburg. Umbrella. To som už mal, Umbrella. Myslím, že Rihanna. Áno. Umbrella. Rihanna. V tom českom meste sa nachádza najstarší most v Písku. Čo sem nepatrí. Surinam, Benin, Čad, Komory. Surinam je v Amerike. Surinam, že by. Dobre, život navyše. Takže mám 3 životy. Čo tam patrí? No. Keď to poštitujem, 91, 93, 123, 126, 146. 146, zvláštne číslo. 91, 93, 123, 146. Nejaký iný vzťah tam nenájdem. 23, 32, to je prehodené. 23 plus 41, to je iné číslo. 20, 42, 72. On si myslel, že je to polovička, nie je to polovička. 20, 50, 72. Polovička by to bolo, keď to bolo 144, to na vrchu. Takže to 144, nie je to 146. Tak niečo iné. 6, 14. Toto som tuším už niekedy aj vyriešil. Ale neviem ako. Som len cifry sčítal 5, 8, 10, 10, 15, 16, 20, 7, 11, 13, 15, 18, no tam sa niečo čítá, 20, 18, že by ciferný súčet 16, 5, 7, 11, a už to veľa. 11, 19, 28. Takže tak to nepôjde. Ale možno, že v nejakom starom videu by som našiel
ako som to riešil, aké bol napovedy. 50 na 50, no to potom použijem. Stačí vlastne učiť to jedno horné, lebo nestačí, sú tu aj rovnaké 70-ky, 69-ky. Dokopy mi to nič nepasuje, 82, 64, no neviem, dám napovedu, dvojka alebo šeska, 79, 70. Dám šesku. Náhoda. Čo patrí na miesto otáznika? Tak bude tam trojuholník. Tento alebo tento. Tie trojuholníky sa stále nejako otáčajú. Takže C-čko by som dal. Pri futbalovom stretnutí 11 hráčov. Názov českej komédie za mnou Ružičkovo, Trála fialky dynamitom. Medzi hľadavce nepatrí veverička, mačka. Mačka nie je hľadavec Moto EU, zjednotenie rozmanitosti. Mahal Indy, československý muzikál s Vladimírom Brodským, Noc na Karlštejne. Skratka organizácie, ktorá sa zaoberá ochranou pamiatok UNESCO. Ako sa volá český minister financií? Karel Špaček, Špaček z Kočárnika. Prvok, ktorou krajinou sa inšpiruje štýl architektúry? Prvom a s Francúzskom. Aquazorbim, gulanie sa chodca po vode špeciálnej guli, výsad do Kromnice, 48, 15, 27, 4 plus 8 je 12, 2, no to náhodou vyšlo, 2 plus 9 je 11, to nevychádza. Keby som to odčítal, to je 33, 27. Vždy je to nejaké menšie číslo. Čo? Aké mám napovedy? 50 na 50. Krát 8 je 32. Vynásobiť a učítať 18 minus 8, 20 minus 2, 36 minus 9, 27. Dobre, som v strebornej úrovni. Akého prostredia je rozprávka Aladin orientálneho? Sa mladosti naučíš, v starobe ako by si našiel. Aké povolanie vykonával princ Miroslav? Záhradník.
napriek tomu, že má len polovicu bodov, som v strebornej úrovni. Paolo Habera je frontman skupiny Team. Rumunskom prechádzajú Karpaty. Popísala svoj život ukrytie pred nacistami Anna Franková. Tretia hovorí Tercier. Čo tam bude na miesto otáznika? Druhá mocnina, druhá mocnina, druhá mocnina 25. Vylúžte šifru. A toto som neprišiel. Čo to má byť? Padli. Ildy. Netuším, čo to mám robiť. 50 na 50. Na obrázku sú dva zuby. Dáme 2. Nie. 4. 4. Neviem, prečo 4. Vojna a mier. Tolstoj. Karburátor. Priprave sme si. Dva životy. Koľko žltých koliesok má byť tu? 2, 4, 6. 2, 4, 5. 6 minus 5 je 1. 2, 4, 7 minus 5. 2, 4, 2, 4, 7, minus 2 je 5. Koľko hráčov tvorí futbalové mužstvo? 11. Vrátane brankára? 11. Do akej skupiny jazykov patrí ruština? Slovanské. Piesen s akým názvom zložili členovia skupiny Beatles? Yesterday. V rozprávke Obušok z vreca von vystupoval aj Somar, čo vedel. Sýpať sa z neho peniaze. Tsunami je označenie pre obrovskú vlnu. Sever je hore. Nenapísal Erich Manaja Remark. Traja kamla na západe nič nového. Vyťazne vluk. Komu zvonia do hrobu? To napísal kto? Hemingway? Alebo Remark? Nenapísal hrob. Nezvoní na ukončenie hry jeden život. Gravitačný zákon Newtona. Neumannova bola čo behu na lyžiach. Koľko kilometrov má rovník? Obvod je teda polomer 6000 krát taký 6 alebo 40 000, 0,75. Najväčší národný park Šumava. V starých povestiach českých nenájdeme príbeh o Janovi Husovi. Čtyrikrát toľko bodov, no, tri. Fakulta, ktorá nebola súčasťou Rockfortu. Bystrohlavský zub Dobrodej. Na Šumave pramení Vltava. Oskar bol ostre sledované vlaky. Dobre, čtyrikrát toľko bodov. Chrám Notre Dame je postavený v štýle gotickom. Áno. Ako sa krstným menom bola slovenská
Cibulková, Dominika Cibulková. Sa mi zdá, že tých otázok nejako veľa. Tour de France je cestná cyklistika. V akom českom meste je okruh? Brno. Herečka, ktorá stránila postavu Bridget Jones. Catherine Z. Dal by som René Zellweger. Čiže som to dal. René Zellweger, Bridget Jones. Dobre. Permafrost, väčšine zamrznutá pôda. R. 10 x 10 to je 100. Nebezpečná odmena. Musím to oddialiť. Čo som porobil. Dobre, už sa blížim k limitu. Ale neviem, či tam dojdem. Ako sa volá herec? Postavu kaprála. Petr Nárožný. Najväčší český rybník Rožberg. Skratka IRDA, infračervený port. Dominátor Dominik Hašek. Rembrandt van Rijn, oblasti maliarstva. Pokračovať, spustiť úlohu. Opera Mirandolina, netuším. Mirandolina, Bohuslav Martinu. Mirandolina. Mám plný počet životov, tak dokonca by som mal dôjsť. 4 roky trvala svetová vojna. Bogota, hlavné mesto Kolumbie. Spevačky Helena a Lucie Vondračkové sú teta a neter. V akom roku bola dokončená výstavba Eiffelovej veže? Dal by som až o 100 rokov po tomto a dáme vymeniť otázku, čo tam bude. 6x6 je 36, deleno 3 je 49, deleno 7 je 20, deleno 10 je 2. Pablo Escobar, drogový barón. Čo tam bude? Nejako to bolo predtým iné, že som to delil medzi sebou. 23, 7, 22, ako dostanem 105. 7 krát koľko? 35, nie? 7 krát 35, len kde nabrať 35? Krát 35, tam je 156, tu je 52 krát 3, môže by tie čísla odčítať, 22 minus 7 je 15 a potom to vynásobiť, tak to vyzerá, odčítať 11 a násobiť to menšie. Toto keď odčítam, to bude 9. 89 krát 9. 89 krát 9 je 801. A tu také niečo je. Dobre. Čo nie je štátnym symbolom Českej republiky? Bankovka. Panda je symbolom Číny alebo Vietnamu. Alebo Laosu. Vymeniť. V ktorom štáte nájdeme div sveta Taj Mahal v Indii. Pokračovať, pokračovať a sme na konci. Takže spokojnosť.